mám v hlave a v srdci jednu veľkú istotu. A táto istota spočíva v tom, že aj keď sa niekedy objavia nejaké politické vyhlásenia alebo stanoviská, tak tie vždy zaniknú, pretože politici odchádzajú, ale dva priateľské, bratské, susedské národy, český a slovenský, ostávajú a nič nemôže narušiť ich fantastické spolužitie. Prešli sme si témy, ktoré sa týkajú energetiky. Môžem povedať, že po nezmyselnom ideologickom rozhodnutí Európskej komisie prijať Repower EU a zastaviť toky ruského plynu po 1. januári 2028 bude Česká republika pre nás mimoriadne dôležitým tranzitným územím pre dopravu plynu na územie Slovenskej republiky. Vymenili sme si množstvo názorov na zahraničnú politiku. Hovorili sme spoločne o tom, čo sa udialo na západ od nás a čo sa deje na východ od nás. Myslím si, že je veľmi podstatné a dôležité, že máme rovnaký názor, čo je dnes najväčší problém konkurencieschopnosti Európskej únie, a to sú ceny energií. A s plnou vážnosťou a záujmom som prijal rozhodnutie pána premiéra Babiša, že osloví premiérov členských štátov Európskej únie s vlastnou iniciatívou. Iniciatívu budeme mať aj my na Slovensku. Túto iniciatívu chcem založiť na konkrétnom príklade výroby hliníka v Žiari nad Hronom. Je to učebnicový príklad, ako nezmyselný Green Deal dokáže zlikvidovať modernú ekologickú fabriku. Ak je to učebnicový príklad, ako môže Green Deal niečo zlikvidovať, poďme urobiť všetko preto, aby sme urobili učebnicový príklad, ako obnoviť takéto dôležité firmy, ktoré sa strácajú alebo potápajú pod vplyvom nezmyselne vysokých cien, predovšetkým elektrickej energie. Požiadal som pána premiéra o spoluprácu, pokiaľ ide o hľadanie východísk pre podporu hospodárskeho rastu. Informoval som pána premiéra o našom unikátnom projekte podpory výstavby nájomných bytov. A preto sme pozvali už dnes na významnú medzinárodnú konferenciu, ktorá sa bude venovať nájomnému bývaniu v februári aj predstaviteľov Českej republiky. My veľa hovoríme v Európskej únii, na všetkých európskych radách, ak je téma konkurencieschopnosti. Čo treba urobiť, aby Európa dokázala držať krok s takými regiónmi sveta, ako je globálny juh alebo ako je Čína? A pritom odpoveď je celkom jednoduchá. Prvý krok, ktorý musíme urobiť, je zastaviť to šialenstvo okolo Green Deal. Ak na Slovensku napríklad niekto vyrába elektrickú energiu z plynu, tak si musí kupovať tzv. Povolenky. A tie povolenky emisné majú dnes jedna povolenka hodnotu takmer 90 eur. Čiže k tej základnej cene tej elektrickej energie, ktorú vyrobíte z plynu, potrebujete tak asi 2 MW plynu na 1 MW elektrickej energie. V tejto sume musíte prirátať ešte povolenku. V prípade výroby elektrickej energie z plynu je to 0,4 povolenky, v prípade výroby elektrickej energie z uhlia je to podstatne viac ako jedna povolenka. A z toho vám vznikne suma, z ktorej sa vám zakrúti hlava. My nemôžeme mať 2-krát, 3-krát vyššie ceny elektrickej energie, ako majú niekde v Číne alebo niekde. Jednoducho nejde. Nie sme schopní konkurovať. Pokiaľ tu Európska komisia niečo neurobí, tak sa nám rozpadne svet, priemyselný svet v rámci Európy. Európska únia potrebuje 5 miliónov tón hliníka. Z toho 1 000 000 tón vie vyrobiť v Európe a Žiar nad Hronom robil z toho 20%. Ale keďže sú ceny elektrickej energie tak vysoké, jednoducho nie sú schopní pokračovať vo výrobe, pretože sú stratoví, tak to zatvorili. A my dovážame všetko z Číny, pritom miera znečistenia v Číne je 4-krát vyššia, ako sú emisie, ktoré Žiar nad Hronom vypúšťal pri výrobe hliníka. Čo to je za nezmysel? Náš návrh spočíva v tom, že my musíme sa rozprávať v Európe, či nie sme schopní napríklad na 4 alebo 5 rokov toto šialenstvo zastaviť. Že by sa cena elektrickej energie nerátala tak, že k nej budeme pripočítavať emisné povolenky, opakujem, to je 90 eur na jednu emisnú povolenku. Do toho všetkého v blízkej budúcnosti budú emisné povolenky musieť kupovať nielen tí, čo vyrábajú elektrickú energiu,
ale aj tí, čo vypúšťajú emisie pri inej výrobe. Čiže sú tu fabriky, ja neviem, ktoré na Slovensku produkujú emisie, tak nielen, že budú mať vysoké ceny elektrické energie, ešte budú platiť zvlášť emisné povolenky. To je definitívny koniec európskeho priemyslu. A takto sa na to v Európe pozeráme a netušíme, čo s tým robiť. Pritom stačí povedať, zastavme toto ideologické zelené šialenstvo na 4-5 rokov. Mám aj druhú možno sťažnosť a tá spočíva v tom, že my sme predsa, pán redaktor, blokovali prijatie 18. sankčného balíka v lete v súvislosti s návrhom komisie pozastaviť toky ruského plynu na územie Európy. A dostali sme konkrétne záväzky od Európskej komisie podpísané predsedničkou Európskej komisie, ako sa Slovensku pomôže v tejto náročnej situácii, pretože po zastavení toku plynu prichádzame o 500 miliónov eur na tranzitných poplatkoch a budeme mať obrovský problém po 1. januári 2028, lebo budeme úplne na konci rúry a môže sa stať, že nebude dostatok komodity. Aj preto som poprosil pána premiéra, aby sme sa bavili na najbližšom rokovaní vlády o dvoch dôležitých projektoch. O jednom zásobníku na zemný plyn a o jednom kontaktnom bode na česko-nemeckých hraniciach, ktorý je pre nás osobitne dôležitý. Zdá sa mi však, že z tých záväzkov si robia srandu v Európskej komisii. Druhýkrát sme žiadali pri 19. balíku, že musia sa v záveroch objaviť konkrétne úlohy pre Európsku komisiu. A je tam úloha, že Európska komisia musí predložiť do konca roku 2025 konkrétne návrhy, ako sa znížia ceny elektrickej energie. Nič, nula, nič. Tak snáď nemôžeme skončiť tak, že na takejto vysokej úrovni sa budú prijímať závery Európskej rady, kde 27 premiérov trvá na tom, že komisia musí s niečím prísť a nič tu jednoducho nemáme. Čiže budú dva fronty, ktorým sa budeme venovať. Jeden front je domáci, kde budem na konkrétnych príkladoch ukazovať, čo znamená šialená zelená ideológia. A druhý front je tlačiť na Európsku komisiu, aby si plnila záväzky, ktoré dala Slovenskej republike v osobitnom liste podpísanom pani predsedničkou Európskej komisie a súčasne, aby si plnila povinnosti, nie záväzky, povinnosti, ktoré jej uložila Európska rada v záveroch na predchádzajúcom samite Európskej únie. Toto je top téma pre vládu Slovenskej republiky a ja sa jej budem naozaj ako premiérskej téme veľmi, veľmi intenzívne venovať. Patríme medzi politikov v rámci Európskej únie, ktorí si nikdy nedávali servítky pred ústa. A to ma robí slobodným, pretože ja sa necítim byť viazaný jediným povinným politickým názorom, ktorý sa dnes v Bruseli presadzuje. A skôr patrím do menšiny premiérov, ktorí majú iný názor na vojnu na Ukrajine, ako by sa očakávalo. Opakujem, ako by sa očakávalo. Predovšetkým chcem povedať, pán redaktor, že je veľmi smutné, keď zasadne Európska rada a hovoríme 3 hodiny o Ukrajine a nikto nepovie slovo mier. Áno, je pravda, že ja som niekoľkokrát zasadnutie Európskej rady označil za vojnový kabinet. Lebo sme sa bavili iba o munícii, zbraniach a zabíjaní. Pán redaktor, na ostatnom samite jeden z premiérov, ja ale nevynášam z kuchyne, ktorý povedal, že dobré správy. Za týždeň malo zomrieť 5 000 alebo byť ťažko zranených ruských vojakov. Tak som sa ho spýtal, v poriadku, ak je to 5 000 na strane ruskej, koľko je to na strane ukrajinskej? Predpokladáme, že to je ten istý počet. To je 10 za týždeň. To je 40 za mesiac. To je 480 000 do roka. Vojnová pôžička, na ktorej sa Slovenská republika nezúčastní, podobne ako sa nezúčastní ani Česká republika, nie je ničím iným, len nástrojom na predĺžovanie vojny. My s týmto nechceme mať nič spoločné. Ak pre niekoho ruský alebo ukrajinský život nič nie je, pre mňa má ruský a ukrajinský život rovnakú hodnotu ako život francúzskeho, amerického, talianskeho, slovenského, španielského, nemeckého, hocakého iného vojaka. Preto nie je dobrá správa pre mňa, ak niekto povie, že 5 000 ľudí bolo zranených alebo zabitých na jednej strane tohto vojnového konfliktu. Ak by som išiel do Paríža, by som musel zopakovať to isté. Žiadny vojak, žiadne zbranie, žiadna vojnová pôžička. Chcem počuť slovo mier. Jediné, na čo sme pripravení, je monitorovacia misia, pretože predsa len máme blízkosť jazyka, poznáme sa navzájom. Viete, pán redaktor,
V tých prvých hodinách krízy naši ľudia neotvorili iba náručia na Slovensku. Naši ľudia otvorili aj srdce, aj domovy. Prebývali Ukrajincov, dávali im jedlo. Obrovské množstvo Ukrajincov dnes pracuje na Slovensku a žije pod plnou ochranou Slovenskej republiky. Ak zoberiem podiel pomoci na HDP, tak patríme medzi krajiny s najväčšou pomocou, ktorá bola poskytnutá Ukrajine ako takej. Ale znovu som presvedčený, že to, čo sa momentálne deje, nevedie k mieru. Je to predĺžovanie konfliktu, lebo niekto stále verí v stratégiu, ktorá je nesprávna a zlá, že cez predĺžovanie vojny, pri neustálom podporovaní finančnom, politickom a neviem akom Ukrajiny dôjde k oslabeniu Ruskej federácie. Táto stratégia je mylná. Je mylná a bude viesť len 100 000 mŕtvych ľudí. Kľudne si s vami podpíšem teraz navzájom dohodu, že takto tu možno budeme stáť v decembri. Jediný rozdiel bude v tom, že Rusi budú ďalej a bude tam 500 000 mŕtvych. Čo sme tým dosiahli? Pre koho to je celé dobré? Takže ja mám principiálne iný pohľad na vojnu na Ukrajine. Principiálne iný. A využívam slobodu toho, že som dlhoročný premiér. A ja tieto stanoviská, ako ich počujete teraz, hovorím všade otvorene a nikdy som sa za tieto moje stanoviská nehanbil a budem ich hovoriť všade tam, kde sa bude dať. Veľmi sa mýlime, ak sa domnievame, že cez vojnu na Ukrajine najväčšou obeťou tejto vojny je Ukrajina. Si niekto vybaví účty s Ruskou federáciou. To je najväčší omyl a bohužiaľ za tento omyl zaplatia predovšetkým Ukrajinci, ale samozrejme v tom súboji padajú aj na druhej strane obrovské množstva ľudí. Je to obrovská škoda, je to obrovská chyba, je to obrovský omyl.